Volám sa Lucia Berdisová, pôsobím na Ústave štátu a práva Slovenskej akadémie vied a na Trnavskej univerzite v Trnave na právnickej fakulte. Venujem sa predovšetkým ústavnému právu a taktiež som členkou Evangelickej cirkvi Augsburského vyznania. Niekedy v cirkevnom zbore v Starom meste vediem modlitby počas služieb Božích. Keďže sa venujem ústavnému právu, zaoberám sa aj parlamentnou debatou, parlamentnou diskusiou a tým, ako funguje Národná rada. V Národnej rade teda občas odznievajú aj náboženské argumenty alebo sú užívané argumenty z tejto oblasti a teda v istom smysle niekedy aj zneužívané. Vo svojej práci som sa najmä stretla s používaním náboženských argumentov v diskusiách o umelom ukončení tehotenstva a v diskusiách o právach LGBTI plus ľudí. V istom zmysle, tak ako v práve sa hovorí, že už od osvietenectva, možno aj skôr, existuje niečo ako funkčná diferenciácia, čiže je nejaká oblasť práva, nejaká oblasť náboženstva. A vlastne v súčasnosti sa aj v Národnej rade Slovenskej republiky tento rozdiel alebo táto diferenciácia stiera, keď sa pri argumentácii v prospech úplného zákazu alebo výrazného obmedzenia umelého ukončenia tehotenstva používajú náboženské argumenty. V posledných 4 rokoch napríklad bolo v Národnej rade prerokovaných až 12 návrhov zákonov, ktoré mali obmedziť umelé ukončenie tehotenstva alebo teda možnosť žien slobodne sa rozhodnúť. A veľmi často boli teda používané zo strany niektorých ľudí, nie malého spektra, náboženské argumenty v zmysle, že ide o vôľu Božiu, keď dieťa je vlastne počaté. Že ak je indikovaná nejaká genetická vada alebo nejaké riziko, tak by sme sa mali spoľahnúť na Božiu vôľu a teda na jeho vedenie. Že žena vlastne musí prijať Boží dar, keďže dieťa je Božím darom. No a potom napríklad aj časť poslancov, poslankyň reagovala tak, že sa snažila tú diskusiu obrátiť opačne, že vlastne sloboda ženy je Božou vôľou. Teda tieto argumenty sú používané, v istom zmysle však to nie je ako keby zmysluplný právny diskurs, pretože tieto argumenty patria do inej sféry diskurzu. Keď uvažujeme o zneužívaní náboženstva na politické ciele, tak javí sa mi, že to je nejaký problém v úvodzovkách náboženstiev takých, ktoré vnímajú dôležitosť svojho presahu do celého riadenia štátu. Čiže náboženstiev, ktoré sa nejakým spôsobom angažujú alebo venujú, fungujú na základe hierarchickej štruktúry a vnímajú svoje pôsobenie ako keby relatívne, použijem slovo, absolutisticky, čiže ako keby totálne. Čiže to náboženstvo, ktoré ašpiruje na nejaké totálne presiaknutie spoločnosťou, tak má asi vyššiu tendenciu nejako byť zneužívané na politické ciele. V istom zmysle každé náboženstvo v podstate sa odvodzuje od vôle nejakého božstva, či už jedného boha, viacerých bohov a podobne. A demokratický liberálny štát funguje naopak na pointe toho, že sa riadi vôľou ľudí. Takže ako keby v istom zmysle každé náboženstvo už nejako kontrastuje s tým, ako je riadený ako demokratický štát. Otázkou je, a možno nie napokon ako náboženstvo alebo ako viera, ale ako cirkevné štruktúry, ak to náboženstvo má silné cirkevné štruktúry, ako vnímajú tú ašpiráciu na to fungovanie v štáte. V istom zmysle sú podľa môjho názoru vlastne politicky zneužiteľné všetky náboženstvá. Niektoré z nich paradoxne alebo navonok paradoxne kresťanstvo je založené, alebo Kristus vyslovil známu vetu, že treba dať cisárovi, čo je cisárové, Bohu, čo je Božie.
A to je vlastne používané tiež ako nejaká tá funkčná diferenciácia, kde ako keby sa oddelila sféra náboženského, spirituálneho premýšľania a toho, čo sa deje v štáte. A dalo sa na rozmýšľanie ľuďom, čo to vlastne znamená, čo je cisárové a čo je Božie. Čiže tam v tomto zmysle v kresťanstve nejaká diferenciácia, aby náboženstvo neovládlo politické dianie v štáte, je. A v istom zmysle viera je vnímaná ako relatívne intimná vec, náboženstvo ako v istom zmysle verejnejšia vec. Na druhej strane, keď sa rozprávame o kresťanstve, tak vlastne reformácia alebo myšlienky reformácie, ktoré umožnili kritiku inštitúcií, sú vlastne základom ľudských práv, čiže v istom zmysle presiakli do toho diania v štáte, ale nie ako primárny cieľ. Čiže teoreticky by, podľa môjho názoru, kresťanstvo ako náboženstvo malo byť relatívne odolné proti politickému zneužívaniu v tom zmysle, že vlastne je nám ponúknutá myšlienka tej oddelenosti diania v štáte a oddelenosti toho spirituálneho prežívania a zároveň ako veľká otázka a spýtovanie sa, reflexia, čo to vlastne znamená, ktorá sféra je ktorá. Potom sú samozrejme náboženstvá, ktoré sú založené na iných princípoch a nemám dostatočnú znalosť toho, aby som dokázala ja jednoznačne nejako povedať, že ktoré náboženstvo je viac alebo menej odolné voči tomu politickému zneužívaniu. Teoreticky kresťanstvo by odolné malo byť. Za to, čo sa deje v súčasnosti, za to, čo pokladám za politické zneužívanie náboženstva v súčasnosti v našom priestore, respektíve nazvem to nejaký priestor západného sveta, za tie témy, kde je najviac používané a zdá sa mi, že zneužívané sú témy umelého ukončenia tehotenstva. Deje sa to v Spojených štátoch relatívne masovo, rovnako v Európe. U nás v Poľsku sú užívané najmä náboženské argumenty, ktoré potom vyradia ako keby argumenty iné. Lebo keď sa použije argument Božej vôle, proti tomu neviete ako argumentovať ako inak, ako diskusiou o tom, čo je Božia vôľa. A to sa už dostávate do sféry vlastne opäť diskusie o náboženstva, používanie náboženských argumentov. A diskusia o tom, alebo to, či žena môže, nemôže, za akých podmienok vykonať umelé ukončenie tehotenstva, by v sekulárnom štáte, ktorý je otvorený rôznym verziám prežívania vlastne života a občianstva, nemala byť uzatvorená debatou o tom, čo je a čo nie je Božia vôľa. Zároveň otázka práv LGBT plus ľudí, teda inštitútu manželstva, je tiež diskutovaná na platforme aj v Európe, aj v Spojených štátoch, hoci tam v roku 2015 už ich najvyšší súd rozhodol o federálnom príkaze, teda manželstiev bez ohľadu na pohlavie, tak tie náboženské argumenty tam odznievajú, že je to tradičná inštitúcia, ktorá je nejako posväcovaná vlastne Božou vôľou a Božou vôľou teda nemôže byť posvätený nejaký iný zväzok. Diskusia vlastne o podstate manželstva v náboženstvách je v Slovenskej republike. Videli sme od roku 2014 aktivitu vlastne predovšetkým vtedy katolíckej cirkvi alebo katolíckych cirkví k tomu, aby sa nejako zabránilo registrovanému partnerstvu alebo teda aj manželstvu párov rovnakého pohlavia. Vlastne bol presadený zákaz aj v ústave. A podobné aktivity vidíme aj v iných cirkvách, napríklad aj v cirkvi, ku ktorej sa hlásime, Evanjelickej cirkvi Habsburského vyznania. Myslím, že tie hlavné príčiny sú vlastne v tom, že sa nedostatočne rozlišuje tá pestrosť života, spoločenského fungovania, toho, že spoločenský život nie je organizovaný len na pôde, len na sekcii nejakej viery alebo spirituality, ale že máme viacero identít, že fungujeme ako občania, občianky, fungujeme tiež ako veriace v nejakých cirkvách. A že jednoducho, keď chceme v štáte,
keď je to základná zložka organizácie v súčasnosti nejakého ľudského spoločenstva. Keď chceme fungovať v štáte, musíme nejako udržať vlastne spolupatričnosť, ako keby nejakú integritu, a tá je vlastne možná iba v pestrosti. Čiže podľa mňa to súvisí, to zneužívanie aj na politické ciele, s tým nepochopením alebo s odmietnutím tej už spomínanej funkčnej diferenciácie, a teda toho, že je vnímaný náboženský naratív alebo teologický naratív ako jediný pravdivý naratív, ktorý má zmysel presadzovať. Keď rozmýšľam nad tým, kto by mohol posilňovať vlastne nejakú odolnosť, rezilienciu náboženstva alebo náboženstiev voči politickému zneužívaniu, tak asi je otázka tiež, kto vlastne to zneužívanie predovšetkým robí. A javí sa mi, že to zneužívanie alebo používanie na politické ciele nenachádzame na úrovni nejakého ako intimného prežívania viery alebo na úrovni náboženstva v zmysle nejakého relatívne organizovaného, ritualizovaného prejavovania tej viery, ale skôr na úrovni ako keby konkrétnych cirkví, čiže nejakého inštitucionalizovaného prežívania, kde tie cirkvi sú jednoducho hierarchicky vybudované, mnohé z nich viac alebo menej hierarchicky. A vlastne na úrovni tej inštitúcie vzniká nejaká ašpirácia presadzovať sa do verejného diania, do verejného života v spoločnosti. No a potom ten protitlak môže vzísť v cirkvách, ktoré sú hierarchicky organizované, tými spôsobmi, ktoré tá hierarchia umožňuje, alebo teda zmenou tej hierarchie v tej cirkvi, v ktorej pôsobím ja, alebo ku ktorej sa hlásim ja. Tá je relatívne ako keby demokratická, takže tá zmena môže prísť tým tak povediac tlakom zo spodu, čiže tými jednotlivými veriacimi prostredníctvom tých jednotlivých cirkevných zborov. Samozrejme, že náboženstvo môže hrať aj pozitívnu úlohu. Ja už som spomínala to, že z reformácie vlastne vznikla základná, alebo vzýšla základná myšlienka vlastne ľudských práv. Čiže tie myšlienky, na ktorých sú postavené mnohé náboženstva, vo finále nejaký typ vnímania človeka ako niekoho, kto má nejakú vnútornú dôstojnosť, nejaká snaha o rovnosť, čo je vlastne prevracanie tých hierarchických štruktúr, nejaký akcent na slobodu a premýšľanie o slobode aj v kontexte nejakých pravidiel a princípov, tak tieto myšlienky sú v istom zmysle vlastne myšlienkami, ktoré môžeme nájsť v ústavách. Čiže ústavné dokumenty môžu byť obohatené premýšľaním aj z náboženstiev o tých jednotlivých konceptoch, ale samozrejme v tých limitoch fungovania, kde nerozmýšľame o náboženstve ako niečom, čo má totalitnú inšpiráciu alebo ašpiráciu na zviazanie ako keby myslenia. No a zároveň zdá sa mi, že náboženský étos, keď to tak zovšeobecním, ktorý ráta s niečím, čo nás presahuje, tým, čo bežne sa označuje ako transcendencia, je v každom politickom živote vlastne dôležitý, pretože tie volebné cykly vlastne nejako tlačia k premýšľaniu v rámci nejakých štvoročných volebných období. V momente, keď premýšľate ako keby nad niečím, čo nás prevyšuje, že nejde o výsledky, ale o prácu pre nejaký širší kolektív, širšie dobro, širšie neabsolutizované dobro, tak v tom zmysle ten étos môže len pridať tomu, aby bola spoločnosť lepšie spravovaná. K tomu, ako teoreticky náboženstvo môže zvládať výzvy našej doby,
je podľa mňa dôležité povedať, že veľkou vecou, ktoré prinášajú mnohé náboženstvá, nie všetky, ale mnohé, je spýtovanie sa na korektnosť stavu sveta. Čiže na korektnosť stavu toho, čo sa tu deje. V istom zmysle mnohé náboženstvá sú revolučné. A premýšľať nad tou revolučnosťou, ktorá bola v danom čase, pokojne by sa dalo použiť aj slovo reformácia, na tom, ako majú náboženstva vlastne ašpiráciu reformovať, zlepšovať život, tak vlastne tento ich potenciál reformačný na zlepšenie zmenu kvality života vlastne je vyťažiteľný stále. Čiže otázky, ktoré nám náboženstva, aj kresťanské náboženstvo kladie, alebo rôzne verzie denominácií, sú vlastne, aký je zmysel života, ako vlastne sa vzťahovať jeden k druhému tak, aby sme preukazovali si navzájom rešpekt. Čo vlastne, ten, kto je vyčlenený zo spoločnosti, ako ho môžeme ako keby prilákať. Čiže v istom zmysle mnohé otázky, alebo vtiahnuť späť do spoločnosti, mnohé otázky, ktoré sú politickými, ľudskoprávnymi otázkami, známa otázka, diskusia o tom, na koho životoch záleží, tak podľa mňa odpoveď napríklad, že záleží na čiernych životoch alebo na životoch farebných ľudí, tak tá otázka vlastne súvisí s tým, že treba priťahovať tých, ktorí sú vyčleňovaní. Tak ako Kristus hovoril, že keď máme nejaké stádo a nejaká ovečka sa stratí, tak treba ju pritiahnuť späť. Tak jednoducho kresťanstvo je založené na tom, že vidíme, že niekto je tu privilegovaný, niekto je vytlačaný a na tom, že vlastne vo finále všetci majú rovnakú hodnotu a tak sa k nim máme správať. Neviem, či viem poskytnúť alebo nejakú metaodpoveď na otázky, ktoré boli položené, ale zdá sa mi veľmi dôležité v spoločnosti diskutovať o úlohe náboženstva, o úlohe viery a o úlohe cirkvi. Ako keby ten náboženský diskurs sa sploštil na to, že tie jednotlivé úrovne vlastne dávame dokopy a nerozmýšľame nad úlohou viery, nad úlohou náboženstva ako takého, spirituality, religiozity a nad úlohou cirkvi. Respektíve ten diskurs neprebieha veľmi na nejakej verejnej úrovni. A teraz nejde len o nejaké intelektuálne, málo čítané noviny, ale aj nejaké širšie, čiže ani tam tie diskusie vlastne neprebiehajú. A zdá sa mi, že by bolo možno dobre oživiť aj v právnej oblasti, v oblasti právnej filozofie, teórie práva, politickej filozofie, diskusie, ktoré napríklad boli v Českej republike pred 15 rokmi, kde sa sporili dvaja teoretici právnej filozofie. Jeden z nich je teraz ústavným sudcom, 2 mesiace Jiří Příbaň a profesor Hollander, kde vlastne základná otázka bola, ako sa dobro má vzťahovať k právu, či vlastne snažiť sa pretlačať hodnoty dobra do práva. Vo finále je to otázka vzťahu morálky a práva, náboženskej morálky a práva. A vlastne profesor Příbaň hájil ten postoj, že dobro môže veľmi ohroziť vo finále. Každé dobro alebo myšlienka dobrá sa stala totalitnou, absolutistickou myšlienkou a profesor Hollander hájil myšlienku, že bez nejakej ako keby morálky alebo idei transcendencie sekulárny štát nedokáže prežiť.